dobre hry si, ako plná papuga. Táto má lepší zákus, taký kľudnejší. Taká zúživnejší. Jaj, no tak to už ja. A keď mi to prinesie, bolo by dobre, daj bacha, aby si nepustila nejakým sama. Poď. Super, poď. No, to potrebujeme. Zierkanová chyba? Nie. Pudlákov chovala. Áno. Tam mu robila, ale či tam... Nie, Ešte jeden u vás robil sused nára, už to tiež nie je. Mladý chalán, ktorý v tej škole taký zaštávajú. Števlík. Nie, chudík. Dobre, Slavka, hej? Tak. Či ešte raz? Nie. Áno. Nejaký stane, keď sa na nás sadí. Ja čakám na tvoj povol. Pozor daj! To je ono. To je ono. To je ono. Dobre, nevolajú mnou, nevolajú takto. Pozor daj! Hača! Super! To je ono. To je ono. Dobre, a stoj, nedám ich. Áno! Pozri sa! Šlo ti to! To je ono. Dávaj! Super! To je ono. Áno! Dobre. Kde si to chcela? Glúbte chytiť? To je ono. To je ono. To je ono. Super. Super, poď ku nej, pohľadkaj ju. To je ono. Tak, To je ono. super, aj ty si ju podrž si ju takto trošku pod tou vonou, nech je za to zvyknutá. Dobre, povol zase aj ľudítko. Super. Poď za mnou trošku publiku.
Aj, kolečko ako my. To je ono. Ty dobrúčka, súčka. To je dobré. To je dobré. To je dobré. Super. Áno. Ešte dáme jedno kolečko Môžeme. a pohrať sa. Vieš čo, teraz si ju zober. Teraz si ju klope. Nechoď cez napnuté vodítko. Vychoď cez vodítko. Tak. Dobre. Chvíľu jej to nechaj, potom ich zober. Dáme ešte jeden zákus, kolečko a choď. Dobre? Aha. Dobre, a hneď nemôžeš dať tohto povolu. Hneď. Pozor daj! Daj. Pozor daj! Dajú! Tak, dajú! A zase ju jej nedám, drž. Dobre. Áno, toto bolo super. Aha, chytila si vodítko. Okay. Pozor daj! To je ono. Super. To je ono. Dobre, kolečko. Poď. Chvíľa. Super. Dobrá. Super, teraz už pochváľte. To je ono. To je dobré. Bojujú. To je ono. Tak. Radšej si mu prekroč, aby ti neušla. Tak. A neťahaj mu, lebo ona ti bude prirodzene, vieš, sa odťahať. Sa naučí potom, nemá takú dôveru k tebe. Musí vyšiť. Keď to aj začne s tým mýkať, to nie je až také tragické, musíš si na to privykať. Tohto kedykoľvek je to zober, ako chceš. A je to v poriadku. To je ono. To je ono. Pust! Tak. Pust! Super. Dáme raz. Nie, no.